Jedna z veľkých vecí, jeden z veľkých problémov plastového odpadu sú úplne že zbytočné obaly. Absolútne zbytočné plastové obaly. A aj preto som rád, že konečne v Európskom parlamente riešime nariadenie Packaging and Packaging Waste Regulation, znie to nudne. Je to nariadenie o obaloch a odpade z obalov. Prečo? Preto to. Pozrite si sympatická miestna francúzska pochuťka a také malé palacinôčky a poviete si, fajn, keď to otvoríte, jeden obal, máte ďalší obal. Po 6 balené v úplne zbytočnom, absolútne zbytočnom plastovom recušku. Jednoducho proste povedané, máme príliš veľa plastového odpadu, ktorý je z obalov. Úplne zbytočných obalov a preto potrebujeme donútiť výrobcov potravín, aby znížili množstvo obalov, aby sa obaly znova používali, fľaše znova plnili. A to, čo naozaj potrebujeme, aby sme dokázali recyklovať. Špeciálne pri plastoch to je dôležité, pretože keď neskončia recyklované, tak skončia v prírode. Ale najlepší je ten, ktorý nepotrebujeme.